čase, kedy zdierate národ, tak túto pani poslankyňa Lašaková v pohode hovorí, že ona sa necíti nejako špeciálne ohodnotená, že ten plat je podľa nej adekvátny, je v poriadku. Poslanec Vážny zo Smeru hovorí, že ak sa má plat zmraziť jemu, tak by sa mal zmraziť všetkým Slovákom na Slovensku. Ministerka Šimkovičová si lieta v prvej triede po celom svete, za 20 000 eur dáva za lístky, aby si užívala tú prvú triedu na úkor občanov a smeje sa im do tváre. Tuto pán Danko hovorí o 800 miliónoch eur, ktoré sa mali ukradnúť na záchrankovom tendri. Migaľ ten nakladá prezidentovi, nakladá vlastnej vláde. Šalitroš hovorí, že za Matoviča si dôchodcovia kúpili z 12 dôchodkov viac ako teraz, z 13 za Fica. Proste táto vláda absolútne je nemožná a nedokáže hospodariť. A ešte som zabudol, jasné, na Huliaka. Ten, ktorý hovorí, že potrebuje obleky a predsa si ich nebude chodiť kupovať do Poľska. A pritom celý národ vyháňate nakupovať do Poľska. Potraviny napríklad, ktoré zdražujú, aj keď ste sľubovali, že budú lacnejšie. A ešte dvíhate DPH-čku na potraviny. Že vás hanba nefackuje. A potom ešte hovoríte o nejakom rozvrátenom rozpočte, pritom všetky dáta ukazujú, že ten rozpočet ste rozvrátili vy a že ho rozvraciate aj teraz. Napríklad, ak ste čítali si najnovší rozhovor šéfa Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, tak tamto máte čierne na bielom. A ja vám poviem, čo povedal o vláde Igora Matoviča. Vtedy sa tej vláde podaril husársky kúsok zdvojnásobiť likvidnú rezervu štátu za takmer nulové úroky a týmto štát ušetril obrovské množstvo peňazí. Tak to tam napríklad nájdete, ale pán Kamenický, vám sa žiaden husársky kúsok nepodaril. Vystriedate jedno salto mortale s touto ekonomikou za druhým. Normálne, že ste sekli po krku úplne všetkým a ničíte ekonomiku, pretože ste babrak. Bohužiaľ, a žiadna konsolidácia nemusela byť, keby ste to celé nepokazili.